Fissmann je vizionárska spoločnosť, ktorá verí, že budúcnosť energetiky sa rodí v školách. Preto v spolupráci so Štátnym inštitútom odborného vzdelávania vytvoril moderné učebne, ktoré pripravujú novú generáciu odborníkov pre Slovensko. Budúcnosť si vyžaduje nové zručnosti. Čakať už nestačí, preto sme sa rozhodli konať a priniesť technológie zajtražka priamo do stredných odborných škôl. Našou misiou bolo v spolupráci so Štátnym inštitútom odborného vzdelávania vybudovať 6 špičkových odborných učební. Vytvorili sme partnerstvo so školami, aby sme pre odbor technik energetických zariadení budov pripravili pôdu pre reálnu prax. Ale hardware nie je všetko. Našou víziou bolo vytvoriť celý ekosystém. Vyškolili sme pedagogických pracovníkov a napísali nové učebnice, aby sme zabezpečili, že táto investícia prinesie dlhodobý úžitok. Toto nie sú len učebne, toto je náš záväzok. Vychovávame generáciu, ktorá bude pripravená na modernú energetiku, na inteligentné mestá a na zelenú transformáciu.